Oi, Peter. Ah, oi, a vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú zvedaví, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Ja som Arpad komentátor televízie Joj a oproti mne v televízore sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. On si dosť dovolil, on si dovolil odísť do Talianska na dovolenku a bude si takto dovoľovať celý mesiac. Takže celý mesiac budem v štúdiu smrdeť sám a on bude v bezpečnej vzdialenosti v televízore. Má to jednu výhodu, aj keď sa ako obvykle pohádame, nemáme šancu to dať na cigánikova verzus tabák a nevieme sa pobiť, takže všetko zlé je na niečo dobré. Peter, ty si zdrhol pred najtučnejšími, najšťavnatejšími udalostiami, aké sa tu vôbec môžu v politike diať. Nie je to trochu ľúto. Vieš čo, musím povedať, že už som si zvykol. Mne sa toto deje pomerne pravidelne, že odídem na nejakú dovolenku alebo výlet a, a zrazu začne padať vláda. Prvýkrát to bolo ešte počas tretej vlády Roberta Fica, ak si pamätáš. To myslím, že bolo úplne prvé leto tej vlády, keď Andrej Danko z ničoho nič vypovedal koaličnú zmluvu. Ja som bol vtedy práve v Škótsku a, a strašne ma to iritovalo. Ale dá sa to aj na diálku pomerne zábavne sledovať. Ja už som ináč dávnejšie, keď sme sa o celej tejto politickej situácii rozprávali v Krčme, tak som hovoril, nemajte žiaden strach, pri najhoršom v októbri odídem do Talianska a tá vláda tým pádom zaručenie padne. No už zatiaľ stále nevieme, aj keď sme si mysleli, že sa to dozvieme v čase, keď ty už budeš na ceste. Nechcem byť zlý, ale mám pocit, že jednoducho taký dlhý prejav Igora Matoviča neprežijú v zdraví ani jeho vlastní poslanci. Musím... <t> to je pomerne vtipné, lebo áno, naozaj jeden poslanec na to doplatil. Teraz nechcem si samozrejme robiť žarty zo zdravotného stavu, to je vážna vec. A pánovi Kereke, mu prajeme skoré uzdravenie a všetko. Ale treba zase povedať, že v kontekste toho, čo tam práve vystrájal Igor Mátovič v parlamente, je to aj trochu vtipné, lebo naozaj také extempóre odvolávaného ministra som asi nikdy v živote nevidel. Lebo on si to dal na dvakrát. Prvýkrát rozprával, čo ja viem. Určite vyše hodiny, hodinu a pol by som povedal. To som dokonca ešte aj videl. Takže mám zhruba asi celkom predstavu, ako vyzeralo aj to druhé vystúpenie, ktoré už som nevidel, čítal som iba spravodajské zvodky, ktorých, teda, ktoré sú naši kolegovia, spravodajcovia nútení robiť, lebo oni to naozaj doslova musia pozerať. Vieš, my len tak, že ilustratívne, aby sme mali obrázok, alebo keď sa chceme trízniť. Ale oni teda naozaj museli. A, a musím povedať, že Igor Matovič bol aj na svoje vlastné pomery nesmierne výživný. Ty si tam mal nejaký taký obľúbený moment, že, že kedy ti to tak najlepšie zacinklo? Ja mám z toho taký ten celkový pocit, že celé to tak, ako to je, je môj obľúbený moment, lebo on v podstate nevynechal nikoho, bol úplne spravodlivý, akože naložil všetkým rovným dielom. V podstate je to e, Igor Matovič versus nespravodlivá galaxia a ono je to v podstate veľmi zábavné. Keď sa dokážeš odosobniť od toho, že tento človek rozhoduje o súde celého štátu, v ktorom žiješ, tak je to nesmierne zábavné. Áno, len mám naozaj problém sa od toho odosobniť. Čiže aj sa zabavím a, a všetko, ale nemôžem prehliadnúť ten naozajstný mocensko-politicko-fiskálny, proste celý kontext toho, v akom on vystrája tieto veci. A teraz neviem, či to treba nanovo opisovať, že prečo ten človek nesmie a, nikdy nemal byť členom vlády, nedaj Bože, ministrom financií alebo ako predtým predsedom vlády. Alebo môžeme prejsť na tie politické nuansy, povedzme, alebo okolnosti toho, ako sa to deje. Lebo tam je zábavné garde, že Igor Matovič, ak nebude odvolený, odvolaný a zatiaľ to vyzerá, že nebude, tak vďaka tomu, že k jeho odvolaniu neprispejú tí tzv. tarabovci. A, to z veľmi zaujímavého dôvodu, lebo oni ako keby naskočili na ten blud, že keď bude Igor Matovič odvolaný, tak SAS sa vráti do vlády a koalície a budú pokračovať ako nič. Čo je samozrejme úplne absurdné, ale oni toto takto využívali, využívajú a vyzývajú Richarda Sulíka, aby sa prihlásil k predčasným voľbám a že oni potom tie hlasy dodajú. No a Richard Sulík z nejakých tajomných dôvodov tiež verklikuje tento nezmysel, že by sa SAS mohla vrátiť do koalície, takže sa to vlastne zaseklo. Chvíľa mi to vyzerá tak, ako keby Richard Sulík síce doručil ten návrh do parlamentu, ale vlastne ani veľmi nechcel, aby toho Igora Matoviča odvolali. Je to celé také čudné. Vieš čo, nemám tento pocit, že, že nechce, aby ho odvolali, ale skôr ako keby oni až v septembri, mám teraz na mysli SAS, si naplno uvedomili, čo spravili a a boli dosť nepripravení na to. Komunikačne to vyzerá absolútne príšerne. Už sme sa tu o tom viackrát rozprávali. Že oni rozprávali, že sme pripravení dať všetky hlasy za odvolanie Igora Matoviča, ale záleží, aký to bude návrh, ak toho predloží. Takže vlastne to znamenalo, že aj sú, aj nie sú. A potom toto hapkanie, alebo respektíve trepanie úplne nezmyselné, ako by sa vrátili do vlády po tom, čo odvolajú, predsedu premiérskej strany a ministra financí, čím v podstate podľa mňa tej vláde vyjadria nedôveru, lebo veď ten problém je v tom, že Eduard Heger Igora Matoviča stále drží na mieste. Čiže toto je úplne celé absurdné a vyhovuje to napokon vlastne len tomu Igorovi Matovičovi, pretože on je človek, ktorý najviac ťaží z tejto úplnej hm, komunikačnej, interpretačnej, debilizácie, ja na to vlastne nemám moc lepší výraz, môžeme to nazvať špeciálna informačná operácia a proste, že slova už nemajú význam a nedá sa tu normálne komunikovať o politike a normálne robiť politiku z viacerých dôvodov. Áno, ja ti síce často vyčítam taký ten veľmi akademický pohľad na každodenné praktické nuansy politiky, ale tentokrát nezostáva než s tebou súhlasiť, že to, na čo sa dívame, už vlastne nie je politika, lebo tá má, to, je, to je nejaké remeslo, ktoré má svoje pravidlá, má nejakú svoju metodiku, nejaké ciele, existuje jednoducho nejaký spôsob, akým sa to robí a tu nefunguje vôbec nič. E, preto je to aj úplne nepredvídateľné, na druhej strane je to veľmi zábavné a trochu viac to potom pripomína šport, že... Ve, ve, že darmo vieš, že nominálne nejaký tým je lepší ako ten druhý, ale vždy sa stane nejaký zázrak, niekto sa zraní, niekto nemá svoj deň a môžu vyhrať aj tí slabší. A toto je ako taký šport, kde ale že neplatia žiadne pravidlá. No, vieš, že ja ti tu budem oponovať, lebo poprvé ja chcem, aby v politike platili nejaké pravidlá a podruhé sa mi zdá, že niektoré veci majú povahu tak povediac zákonov. Preto preto hovorím, že je strašná hlúposť rozprávať o tom návrate SAS do vlády, lebo proste zo zákona politiky aj v našom slovenskom prostredí je úplne nemožné, aby sa to stalo. A preto ten Taraba, on to vie podľa mňa tiež úplne jednoznačne, akurát využíva aj tú komunikačnú, komunikačný handicap, povedzme, Richarda Sulíka a jeho... On sa obáva totiž toho, že ako by to vyzeralo, keby sa prihlásil k tým predčasným voľbám. Že by bol akože obvinený z toho rozbitia, povolenia vlády. Čomu on sa vyhýba, chce, aby to proste na ňo takýmto spôsobom nepadlo chce sa vyhnúť tomu obvineniu, že to robí v spolupráci s touto opozíciou a tak ďalej. Ale to sú veci, ktoré si mal proste dávno rozmyslieť už predtým a keď odišiel z koalície, koalícia zostala menšinovou, tak je úplne logické a rozumné jediné riešenie a to je urobiť predčasné voľby. Čiže na, akože zábava to trochu je, ale mňa to irituje, ako môžu hen tak nebetične trepať. A to, my vieme, že Richard Sulik má tú svoju posttraumatickú politickú poruchu, ktorá mu znemožňuje fungovať normálnym spôsobom v normálnom reálnom živote. Keby to bola posttraumatická stresová porucha, tak by bol v invalidnom dôchodku. Keďže je to politická a nie stresová porucha, stále môže byť súčasťou politiky. Lebo, lebo je to tak. Vecne medzi nami nie je sporu ja si myslím, myslím, že SAS sa skutočne nemôže vrátiť do vlády po odvolaní Igora Matoviča. Ale nie preto, lebo o tom hovoria zákonitosti politiky. Áno, hovoria o tom, ale to neznamená, že by sa to nemohlo stať. Ale ide práve o Igora Matoviča. Čiže ak ho odvolajú, že na popud SAS s, hlasmi SAS, tak neexistuje, že sa vrátia, pretože Igor Matovič to nebude chcieť a toto je stále jeho vláda. Akože čo bielý kôň Eduard Heger si o tom bude myslieť alebo si o tom nebude myslieť, je úplne irrelevantné. Jednoducho oni môžu odvolať Igora Matoviča z postu ministra financií, ale nie z postu lídra koalície aj keď je to už menšinová koalícia. Aj to, toto je pre mňa veľmi kľúčový moment, že keď konečne prebehne to hlasovanie, my budeme vedieť, či máme menšinovú vládu s podporou fašistov v parlamente, alebo bez podpory fašistov v parlamente. Dá sa to takto pekne zakryť, že Taraba bude blúzniť o návrate SAS do vlády a a nezahlasuje za odvolanie Igora Matoviča, čiže podrží ministra financií a tým pádom ako keby celú vládu, čo je dosť významné gesto na to, aby sme z toho mohli usúdiť, že tam už nejaká dohoda vznikla, nejaký obchod prebehol. Pokiaľ by zahlasovali za odchod Igora Matoviča, tak podľa mňa už táto vláda potom naozaj smeruje k svojmu definitívnemu koncu, lebo ak nedokáže získať väčšinu ani pre niečo, čo považuje Igor Matovič za najesenciálnejšiu vec vo vesmíre od veľkého tresku a to je jeho prežitie na poste ministra financie. Jeho osoba ako taká, tak potom nebude schopná vládnuť vôbec. Respektíve nebude schopná pretláčať zákony, lebo vládnuť nie je schopná odkedy vznikla. Vieš čo, nejaké zákony asi bude schopná pretláčať, lebo aj doteraz ich stále pretláčala, ale toto si pomenoval úplne presne. Tá vláda nemôže už teraz existovať príliš inak ako s podporou fašistov. A tu si treba aj povedať, že ako to definujeme tú podporu, pretože keď dávaš návrh na vyjadrenie nedôvery ministrovi, tak on nepotrebuje získať väčšinu v parlamente na svoju podporu. To znamená, že väčšina pléna by musela povedať, že odmieta návrh na vyjadrenie nedôvery, úplne stačí, keď sa nenájde 76 hlasov, ktoré by podporili ten návrh na odvolanie. Takže v tomto zmysle treba chápať aj tie vyhlásenia Tarabu a jeho krúžku, že oni sa nezúčastnia na hlasovaní, čo ale v preklade znamená, že sa proste pravdepodobne nemá ako nájsť tých 76 hlasov. To znamená že ministra financií podržia vo funkcii. Tam, tam nie je žiadneho úniku a je úplne zrejme, že by to nerobili len tak. Lebo vrátim sa ešte k tej báchorke Tarabovskej, že oni si ako podmienku, aby dodali tie hlasy za odvolania Igora Matoviča, pýtajú sľub SAS, že podporia predčasné voľby, lebo keď už budú predčasné voľby, tak je proste vybavené a všetko ostatné je podružné. To by aj bola pravda, keby tá opozícia mala 90 hlasov z SAS, ale ona ich nemá. Ty ešte stále potrebuješ na to, aby si vyhlásil predčasné voľby, buď hlasy OĽANO, alebo Smerodiny, alebo teda samozrejme obok. A k tomu sa dá dospieť len nejakým politickým náklakom, keď tej vláde dáš najavo, že ona nemôže plniť svoje základné záujmy, napríklad mať obsadenie vlády také, aké si predstavuje predseda vlády. Hej, ty keď proste odvoláš z vlády člena prvého, tak je len otázka času, kedy ďalších a proste taká vláda nemôže existovať. Akurát Taraba nás chce proste oklamať, že tá dynamika funguje inak. Že najprv schválime predčasné voľby a potom e, vlastne vyvinieme nejaký tlak na vládu. Ale to predsa funguje presne naopak. Najprv ty musíš vláde dať najavo, že nie je schopná fungovať a ona potom sama predsa zloží karty. Respektíve nebude mať príliš na výber. A ešte mám, tu mám taký jeden nápad, keby nás niekto počúval odtiaľ, že možno by to stálo za skúšku, že ak už im teda tak prekáža odvolávanie Igora Matoviča, lebo by to otvorilo cestu SAS do vlády, je to síce blbosť, ale veď pracovne predpokladajme, že čo tak napríklad nejaká iná významná osoba z koalície, povedzme predseda nejakej koaličnej strany, ktor ktorá zastáva nejaký pomerne významný ústavný post, čo keby tu sme odvolali z funkcie. A to ti garantujem, že keby odvolali Borisa Kolára, z funkcie predsedu parlamentu a existuje tisíc dôvodov, prečo ho odtiaľ odvolať a existuje 2700 dôvodov, prečo sa predsedom parlamentu nikdy nemal stať, tak o predčasných voľbách bude rozhodnuté do v horizonte dní, maximálne týždňov. Ale to aj keby naozaj, keby chcel Taraba predčasné voľby, tak mu stačí teraz zahlasovať za odvolanie Igora Matoviča a dostane ich, pretože Igor Matovič potom z toho parlamentu vyhodí celý politický systém do vzduchu, podľa mňa, že do mesiaca. Je ešte druhá možnosť, že e, najprv e, z toho dostane taký ten Mečiarov syndrom odchodu za medvedmi, lebo to sme aj u neho v menšej miere už videli v minulosti, že on ako keď už keď sa cíti veľmi ublížene, tak sa dokáže na nejaký čas stiahnuť a zmiznúť z obrazu, ale on by sa, nakoniec by sa vrátil v relatívne krátkom čase a začal by sa mstiť tak, ako sa ešte nemstil nikdy a už to, ako som mstil svojim politickým nepriateľom, lebo on nemá súperov, oponentov alebo konkurencov, a fakt on má nepriateľov na život a na smrť. Že to sme tu ešte nevideli, čo by prišlo potom, keby ho odvolali. To, tým som si absolútne istý na to pokojne, stavím všetky svoje úspory. A tým pádom tá vláda, že absolútne už nemá šancu na prežitie. Čiže... Toto je úplne jasné, keby chcel Taraba predčasné voľby, stačí mu len zahlasovať za odvolanie Igora Matoviča, ešte potom môže pridať aj ministra Mikulca a tam ešte, tam už vôbec nemusí mať pochybnosti, že má na to dobrý dôvod, obhajiteľný. a takto keby, keby rozobrali Hegerovi tú vládu jak, jak Lego, tak ona, ona nakoniec naozaj vyšumí do priestoru a skončí. Presne tak potvrdzujem. Vtedy by sa proste ukázalo, že vláda bez väčšiny rozumnej a použiteľnej v parlamente nemôže existovať bez ohľadu na akékoľvek blúznenie, ktoré tu počúvame od, od ľudí z Oľanov a ich okolia, že veď... A to je úplne bežné, že existujú menšinové vlády, vy z toho robíte drámu. To by som chcel vidieť, kde existujú menšinové vlády, ktoré sa menšinovými stanú počas vládnutia a nemajú zrozumiteľnú dohodu o tom, kto ich udržuje vo funkcii. Alebo to blúznenie pána Vetráka, že veď ono bežne hlasuje len 140 neviem koľko hlasov, takže vlastne stačí 72 poslancov a sme vybavení. No treba ich proste pritlačiť k múru a ukázať, prečo sa to nedá, aby to pochopili naozaj aj tí pomalší. Ale ešte, eh, hoci viem, že si načal toho Mikulca a, a dostaneme Ačka, sa však, k prepáč, nemu... ja výľu. len si povedal, že aby to pochopili aj tí pomalší, v tomto konkrétnom prípade znamená, že aby to pochopili aj tí, ktorí cúvajú, lebo tam, že ešte pomalší, ako úplne najpomalší, už nevieš byť. Dobre, ja, ja len prikúšťam. ako technicky, Takže, hej, že mh, faktická Áno, aby to pochopili aj tí, ktorí cúvajú pred realitou a zatvárajú si oči a tak ďalej. Ale ešte jednu vec pred tým Inkulcom som chcel povedať. Totiž keď ešte predtým, ako SAS dala to ultimátum Ingerovi Matovičovi, tak ja som dlhodobo vravel, že... Treba to skúsiť bez Igora Matoviča, že vyhodi, skúsiť ho vyhodiť z vlády. A oponenti hovorili veľmi rozumne, že aj keby sa to podarilo, a ono sa to pravdepodobne nepodarí, ako sa ukázalo, že ono sa na veci v zásade nič nezmení, veď Igor Matovič sa len vráti do parlamentu a bude robiť zle veľmi podobne. Proti čomu sa ťažko namietalo, ale hovoril som, že treba to aspoň skúsiť že možno, že tým, že sa prejaví voči Igorovi Matovičovi sila, že sa nájde nejaký nový model organizácie a že proste sa bude dať existovať aj bez jedného pojašeného Igora Matoviča, alebo sa možno nejakým zázrakom trochu úprace. A práve pri tomto odvolávaní sa myslím v plnej miere ukázalo, že to jednoducho nie je možné. Že v okamihu, keď on pocíti istý osobný diskomfort, tak urobi naozaj úplne všetko na svete, aby, aby znemožnil fungovanie akejkoľvek vlády. A to to no, sa podľa mňa práve deje. Lebo to je úplne ten klasický mechanizmus, že Joško má svoju obľúbenú hračku, ktorú mu požičali a teraz ju treba vrátiť. A on, než radšej ako by ju vrátil, ju rozbije na márne kúsky. Čo je úplne presná analogia. Tam, tam moc nie je majetko Migora Matoviča, je mu prepožičaná maximálne na 4 roky a dnes je úplne jasné, že uh, už mu ju nepožičajú nikdy. A, ale on by sa teda chcel, keď mu povedali, že sa môže s tým macikom hrať aspoň do pol štvrtej, tak on teda chce do pol štvrtej, nie, že mu ho zoberú už o trete, lebo už mu vybral očka a utrhli jednu lapku. Čiže keď mu ho budú chcieť zobrať predčasne, tak uh, ho roztrhá nad tým prcám, pretože bude všade lietať váta a plišové chlpy. A s týmto nevieš urobiť nič. Uh, on jednoducho je v tom postavení, že to môže urobiť a urobí to a všetci to vedia. A má veľa ľudí, ktorí mu v tom budú ochotne asistovať. To je, to je jeden veľký smutný príbeh, ktorý sme tu už tiež viackrát rozoberali, ale proste má okolo seba tých, ako to nazvať, to sú vlastne politickí nevoľníci. Respektíve je to horšie ako nevoľníci, lebo nevoľník sa nemohol vzoprieť. Vieš, že mu hrozila fyzická likvidácia, keby sa vzoprel svojmu lennému pánovi. Ten pocit tý... môžu mať aj ľudia okolo Igora Matoviča že sa mu nemôžu vzoprieť, lebo... Štokholmský syndrom tak trochu, že radšej začneš ľúbiť toho, kto ťa drží ako rukojemníka, lebo nechceš, aby ti robil zlé a chceš sa pri to ňom chápem. cítiť dobre. Uh, a on, oni môžu mať... Poprvé vedia, že keď toto skončí, tak sa budú musieť vrátiť k svojim smutným predchádzajúcim životom, lebo preto človek, ktorý žije naplnený život a má kariéru, ktorá mu dáva zmysel a baví ho, ne si, si nepôjde sadnúť, zvlá obzvlášť do takej strany, ako je OĽANO. Ždajme tomu, že keď má naozaj nejakú ideu a nájde politickú stranu, ktor s ktorou sa on vie žiť, tak možno áno, ale do, do antisystémovej strany, kam v podstate sa, si tam na tú kandidátku môže sadnúť buď niekto, kto je že politicky že úplne hlúpy. On môže byť inak inteligentný, ale, ale, politicky je, že debil, hej. Alebo musí, a ešte je hrozne naivný, alebo to potom musí byť nejaký, že naozaj, že úplne cynický, oportunistický gauner, ktorému je jasné, na čom sa bude podielať a jemu to jedno, lebo za tým vidí nejaký osobný prospech. A tento ľudský materiál, on vlastne vie, že toto je, toto je vrchol ich životov, už nikdy lepšie nebude. Toto, keď skončí, oni skončia. Držia sa tam zubami, nechtami, tomu by... To, to, to by ešte možno stále ponechalo nejaký, že taký, že úplne najkrajnejší Mantinál, že tam už nechcem naraziť, lebo sa úplne rozplesnem, jak mucha na čalnom skle auta. Ale oni môžu mať reálne strach z toho revanšu, ktorým slúbuje Robert Fico. A že možno aj preto sa tak krčovi to držia, lebo majú naozaj strach z budúcnosti. Že keď, keď, sa tak pokúsim dostať hlbšie do ich hlav, tam môže byť veľmi veľa motivov, ale podstatné je, že oni za tým Igorom Matovičom naozaj že veľmi pevne stoja, sú okolo neho zamknutí a nik s nimi nepohne vidíš tento motív zo strachu z Roberta Fica to mi vôbec nenapadlo takže sa k tomu neviem celkom vyjadriť, ale tie ďalšie dva, to je existencia gaunerov, ktorým je to jedno, to pripúšťam samozrejme, že tak je, a tomu vlastne viem rozumieť. Je, je mi to odporné, považujem to za zavrhnutia hodné, ale viem rozumieť tomu, že to niekto spraví, lebo si to jednoducho vyráta tak, že pre ňoho je to výhodnejšie. Ale pri tých ľuďoch Ostatní, ktorí to robia len z nejakej... Ty si to opísal predsa, nazvime to nejakou osobnou malosťou, takým tým, že občianským strachom, respektíve ľudským, tak tam nemám jediné slovo o ospravedlnenia, lebo to je absolútna strata dôstojnosti a tým podľa mňa páchajú nielen zločin voči sebe, veď tak im treba, na to mi nezáleží, ale podľa mňa oni sa dopúšťajú zločinu proti ľudstvu. Pretože dôstojnosť ty si vlastne povinný chrániť svoju vlastnú, napriek tomu, že by si sa jej chcel zdať. O tom máme napríklad aj viacero zákonov, že ty jednoducho niektoré veci nesmierne ponižujúce nesmieš robiť, hoci by si chcel napríklad výmenou za peniaze alebo podobne. Preto napríklad istý typ pornografii je, je zakázaný, hoci by sa z obidvoch strán robili dobrovoľne. No a podľa mňa by sme mohli uvažovať nad zákazom aj nejakého typu politickej pornografie. Lebo to, čo predvádza napríklad tete, ten menej významný výsadok Oliano v parlamente, tak to je naozaj na hranici, kedy už by stálo za úvahu, či netreba chrániť dôstojnosť tých ľudí aj proti ich vlastnej vôli. Prepač, som sa rozhovoril. Uh, pre mňa je takým... Neviem, ne, nemôžem povedať, že varovný signál, lebo to už nevaruje pred ničím. To skôr, že, kde sa to už úplne jednoznačne manifestuje, že kto tvorí to tvrdé jadro Olano, ktoré je pevne zomknuté okolo Igora Matoviča, že už ich opustila aj Romana Tabák. Čiže všet, vidíš všetko, všetko, človek, všetko, čo ktorého... zostáva, je ešte hlboko pod ňou. A Romana Tabák je niekto, kto po koncerte Majka Spirita sa mláti s Janou Cigánikovou niekde v bare, alebo v klube, alebo proste v knajpe. A oni všetci sú ešte pod týmto levelom. Ten, tento, tú, túto bitku dokonca chceli odo mňa kolegovia z Jojky, že či k tomu niečo nepoviem ako komentátora, som vysvetlil, že nie, nepoviem, pretože táto záležitosť nemá nejaký politický rozmer. Ona má len čisto ľudský rozmer. Toto je dnešná kvalita materiálu, ľudského materiálu v zákonodárnom zbore a to, to, to nemá politický rozmer žiaden. Ale teraz som ho objavil v tom teda, že naozaj Romana Tabák odtiaľ odišla. E, a to je ona, ktorá sa s Jankou Ciganíkovou byli po koncerte Majka Spirita. E, to, toto je level ľudí voľanú. Ja, ja by som pani Tabák nepodozrieval z absencie dôstojnosti. Napokon demonstrovala to aspoň tým, že odišla z klubu Oľano. Toto, čo vyviedli, mne sa to tiež bridí sa o tom vlastne vôbec rozprávať, lebo to ja nepovažujem za, za politickú udalosť, rozumiem, prečo sa tomu venuje bulvár a tak ďalej. Ale áno, pre mňa sa to stalo, teda mne... Ja som to považoval za zaujímavé, keď som sa dozvedel, že to bolo na koncerte Majka Spirita. Čiže tam mne to vlastne, ja viem pochopiť, prečo sa pobieš, je proste nejaká situácia. Ja si aj nemyslím, že poslanec by mal mať zakázané, alebo že by bolo nevhodné, aby si dal alkohol aj v miere, že je zľahka intoxikovaný. Nepovažujem na, na tom, nevidím na tom nič zlé. Potom viem pochopiť, že sa stane hen také extempore, Čiže to vlastne všetko viem nejako prehliadnúť, ale že sa to stalo na koncerte Majka Spirita, tak to je nejaké svedectvo o absencii vkusu. No. E, v kusu, A to v nejakej miere svedčí aj o, o slovenskej politike. Nie, nie je to len absencia vkusu. E, samozrejme je veľká pravdepodobnosť, že tí, ktorí počúvajú nás, nepočúvajú Majka Spirita, lebo ho nepočúvame ani my dvaja, ale niekto ma na, na, na tento čarovný moment upozornil, že Majk Spirit nie je len o tom, že aj ľudia, ktorí majú radi ten žáner, ktorý on produkuje, ho nepovažujú práve za vrchol tohto žánru. Ale že on je teda vraj aj takým, že naozaj, že maso, š, masívnym šíriteľom naj, na, tých najdebilnejších hoaxov, aké sa objavujú na internetoch, a že to veľmi výrazne prejavovalo počas pandémie, a preto je pre mňa zvláštne, keď sa poslanky nevyberú na jeho koncert. Že, lebo predsa ty si pos, na, poslanec Národnej rady, to, to nie je, že chodím do roboty, že som niekde zamestná, to je ústavná funkcia a ty ten zákonodárny zbor reprezentuješ vždy, keď sa objavíš na verejnosti. Veď aj my dva ja to poznáme. Ja som nepožil alkoholický nápoj na verejnosti roky, rokúce, lebo si nemôžem dovoliť nad sebou stratiť kontrolu, lebo v, každým, v každom okamihu, keď som na verejnosti, reprezentujem televíziu, joj, a to o ničom nerozhodujem, nikoho život neovplyvňujem a nikto ma nevolil a oni sa vyberú na koncert človeka, od ktorého by sa mali podľa mňa že veľmi jasne dištancovať. Môžu si ho pustiť, alebo nech si urobia súkromnú žúrku, nech mu zaplatia, aby im tam prišiel zahrať, to ako v poriadku. Ale poslanec, keď sa niekde objaví na verejnosti aj súkromne, to je vždy nejaký statement. Ja rozumiem, že títo ľudia tomu nerozumejú, ako Romana Tabaga, Jana Cigánikova, lebo, lebo, tomu nedokážu porozumieť, čiže dokážem ospravedlniť toto ich konanie, ale teda pointa je, že všetci ostatní v tom oľane sú ešte hlboko pod úrovňou Romany Tabak. Myslím, že tamto môžeme nechať a prejsť už na osobu Romana Mikulca, ktorého ty si trochu načal. Stala sa taká pekná udalosť, že Roman Mikulec, myslím, to bolo minulý týždeň niekedy nebol odvolaný z funkcie, z funkcie ministra vnútra, lebo proti jeho odvolaniu bolo 48 poslancov parlamentu. Dobre počuješ, necelá tretina, pretože napríklad Smerodina sa zdržala alebo bola za odvolanie a, a vlastne v skutočnosti ho teda vo, funkcie, vo funkcii podržala SAS. No. A on sa teda parlamentu poďakoval za dôveru, veď každý sme nejaký, no tak on sa poďakoval za dôveru. No a stala sa potom taká milá vec, že Česká republika nám z ničoho nič jednostranne opätovne zaviedla hraničné kontroly, čo aj viem pochopiť, lebo sa to stáva, ale Český minister vnútra Vít Rakušan to zdôvodnil naozaj mimoriadne nediplomatickým slovníkom keď veľmi jasne ukázal prstom na slovenské ministerstvo vnútra osobitne jeho vedenie, s ktorým sa podľa vlastných slov nevedel dopracovať k normálnemu riešeniu navracania migrantov, ktorí sa do Česka zrejme dostali z územia Slovenskej republiky, tak povedal, že nebolo proste inej možnosti len to jednostranne obnoviť. Krátko na to to isté urobili aj Rakúšania, hoci teda už nie e, s takýmto slovníkom. A zaujímavé bolo, čo sa dialo potom. Roman Mikulec ten e, vo svojej takej rozkošnej zmetenosti e, našiel výhovorku, že e, v skutočnosti to bolo koordinované a to, čo si nerobia len tak proti našej vôli, takže všetko je v skutočnosti v najlepšom poriadku. No a potom sa neudržal aj Eduard Heger a tým vlastne Čechom vynadal, že to bolo prekvapivé a také nejaké, že vlastne z ich strany a tak. Čiže aj pri najlepších úmysloch, ktoré by som chcel, alebo keby som chcel čo najlepšie opísať výkon nášho ministerstva vnútra, tak je úplne zrejme, že tam niečo veľmi smrdí. Uh, presne záživo, hrozne to komplikuješ, lebo ja to vidím tak, Prepačku. že uh, keby nebol Roman Mikulec, že absolútne, že bezkonkurenčne, že najneschopnejší minister vnútra od existencie Slovenskej republiky, to je Gustava Krajčího vrátane, tak by som si musel myslieť, že za týmto celým je nejaký zištný úmysel. A ja som bol akedy, keď som ešte robil investigatívnu žurnalistiku a bol som na východe, ja som primárne pokrýval ukrajinskú hranicu, to znamená, že pašovanie, prevádzačstvo. A to je to je obrovské priemyselné odvetvie. Málo kto si to uvedomuje, že v tom sa točia neuveriteľné peniaze obrovské. A veľká časť tých peňazí v tom čase zostávala na Slovensku, lebo tá najtežšia hranica bola Slovensko-Ukrajinská pri vtedajších migračných trasách. Veľmi jednoznačne vyplývalo povedzme, z toho, ako to nikdy nikto neriešil, že tam jednoducho natiekajú peniaze, očistené, oprané ako rôzne sponzorské dary aj do stranických kasičiek vtedajších a že, že, že celý ten biznis prikrýval štát. Neviem si úplne predstaviť, že dnes by to bolo tak, lebo keby to tak bolo, tak pri schopnosti súčasnej mocenskej garnitúry čokoľvek organizovať, by sme o tom dávno vedeli a do detajlov, že s číslami účtov a oficiálnymi cenníkmi. Preto ja si myslím, že jednoducho minister Mikulec by mal odísť do výsluhového dôchodku, ktorý podľa mňa z tej armády má celkom solidný. Mal by sa venovať svojim, svojej rodine, kamarátom, koničkom a všetkému, čo ho baví a čo ho má rád. A mal, mal by sám seba vyslobodiť z toho temného zúfalstva, v ktorom on musí žiť. On podľa mňa nevie, že keď sedí na tom ministerstve, že kde je, na čo tam je, kto sú tí čudní ľudia okolo neho čo od neho chcú vlastne a, a, a prečo tam je. No, jednoducho bývalý vojak na ministerstvo vnútra nepatrí. A hlavne mohli by konečne, a to teda vo všeobecnosti slovenskí politici pochopiť, že minister vnútra nie je ministrom policie. Na, na to tu máme policajného prezidenta. Minister vnútra je predovšetkým minister štátnej správy. A podľa mňa toto ešte Romanovi Mikulcovi nikto ani nepovedal že on má na starosti to ani aj nemôžu, zaťažovať. Správu. takýmito informáciami zaťažovať, toto to, to by si na ňo vyvinul naozaj neprimeraný tlak. Veď, aby sme pochopili, že prečo, aspoň teda čiastočku dôvodov, ktoré by sme uviedli, prečo on ministrom vnútra nikdy nemal byť a, a nemá ním byť ani naďalej tak sú... Mne sa zdá strašne rozkošná tá kauza s hodinkami, keď si niekto všimol, že má na ruke mimoriadne drahé hodinky. A on namiesto toho, teda, aby vysvetlil, že to sa aj môže stať, že niekto má rád, myslím, že to inéč boli hubloty, čo má teda, akože strašnú povesť medzi znalcami hodiniek, ak sa nemýlim, takže tiež sa usvedčil, ak z ničoho iného, tak zo strašného nevkusu. No ale on teda povedal, že tie hodinky dostal od kamaráta a že sú že falošné a nosí ich len občas. Len občas. Chápeš, to povie, že nielen nie člen vlády, ale minister vnútra. Že on proste nosí falzifikát, ale zase len občas. To mne vtedy napadlo, to aj Kičura mohol povedať, že, že to zlato, čo mu našli v trezore, hoci teda údajne nie je mu, takže je falošné a, a používa ho len občas. No a potom vieš, že on bol svetkom tej vojny v polícii celého toho neporiadku, on osobne niesol zodpovednosť za to, ako tragicky Slovensko nezvládalo tú situáciu počas utečeneckej krízy z Ukrajiny, keď to tam vlastne celé museli suplovať mimo vládky, charity a podobne. Alebo keď tak blahoskolne prikyvoval hlavou, keď policajné vedenie rozprávalo, že nevie rozlíšiť turistu od proste nielenže demonstranta, ale teda ľudí, ktorí robili bordel v Bratislave. Vieš, a tohto všetkého by sme našli taký strašne dlhočízný zoznam. A teraz máme túto najnovšiu vec, že nevyhnutne to podľa mňa musí privádzať poslucháčku a čitateľku a diváčku k otázkam z akého dôvodu on je ministrom vnútra a komu na tom tak veľmi záleží a aký typ služieb komu poskytuje. On si možno, ako ty si povedal, ani nie celkom uvedomuje komu a aké služby poskytuje, ale niekto to vie a niekto si to vie zariadiť a preto tam ten Roman Mikulec podľa môjho osobného názoru je, lebo inak sa to jednoducho nedá obhájiť. Toto je naozaj strašidelné. To je fakt, že vlastne obdeň hamba, my keby sme nemali taký nával informácií a správodajstva, tak naozaj veľká časť by sa týkala Romana Mikulca a jeho mnohorakej série zlyhaní. Uh, súhlasím s tebou, že niekto ho v tej pozícii drží. Nemyslím si, že Roman Mikulec mu priamo poskytuje službu. Uh, on, on je výhodný v, presne v tom, že on ani nevie, prečo je tam. A to, keď, keď ty vieš ťahať za správne nitky a máš dobre rozložených svojich ľudí, tak toto je pre teba kľúčové, že minister nezasiahne, pretože je absolútne mimo jeho, možnos mimo jeho mentálnych možností zasiahnuť, lebo je, ne nemá mentálnu kapacitu na to, aby rozumel, že čo sa okolo neho deje a čo by reálne urobiť mal. E, ne Netrúfam si teraz nejakže nahlas hádať, že kto každý by to mohol byť, komu Roman Mikules vyhovuje. V konečnom dôsledku to môžu byť úplne všetci zúčastnení, ktorým vyhovuje. Že neplete sa im pod nohy. Ale ja si myslím, že on v istom zmysle on je aj dobrou správou. Lebo Roman Mikules je bývalý vojenský spravodajca, vojenský špión, zjednodužme to. A veľa týchto, ale teda nejakí títo bývalí vojenskí špioni hneď po odchode do dôchodku alebo nejaký čas po odchode do dôchodku, že naskakali do republiky, k Uhrikovi, a k Mazurekovi, čiže normálne, že tvrdí náckovia. A mňa to tak upokojilo, že ak toto je kvalita materiálu vo vojenskom spravodajstve, že Roman Mikulec v podstate ich najúspešnejší, pretože dotiahol to až na ministra vnútra, že dokonca že v civilnom sektore urobil závratnú politickú kariéru, tak potom politické kariéry tých ľudí v republike že sú vlastne v pohode. Že, že buďme radi, že tam nie sú, nie, že si ich tak trochu demonizujeme a že tam nie sú žiadni super géniovia, ktorí dokážu hrať šach v pozadí a ťahať zanitky, že že to je zhruba ten level Roman Mikulec, že služobne sa dostaneš do styku s nejakými informáciami a nejakej malej časti z nich dokonca dokážeš porozumieť, aj keď nie je úplne v kontexte a občas si tým možno niekde niekto vie nejak prilepšiť, že niekoho povidieram alebo urobím nejaký inside trading, ale, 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 v zásade to nie sú ľudia, ktorí by dokázali že ovládnuť republiku a, a robiť tu nejaké veľké zlo. Sú to takí Trochu je to taká paródia na tajnú službu tým pádom. Vieš čo, nie je to naozaj ako dobrá správa, ale nie som si istý, či naozaj táto kvá, kádrová kvalita, ktorú reprezentuje Roman Mikulec, je až, je až úplne rozšírená v tej spravodajskej službe. Takže predsa len by som volil istý typ ostražitosti a znepokojenia z toho, že ja je ľudia že ho len bezpečnostných... Koplí... Myslím, že ho kopli vyššie, aby, aby sa tam... Napríklad, im je to pokojne tom, možné. Uh, yeah. Ja sa nepohybujem v prostredí tajných služieb, ale občas sa stretnem s nejakým človekom, ktorý sa tam občas... Ani nie, že priamo tam, ale no, proste niečo sa k tebe donesie. Je, je pravda... A počul som teda, že nie je to úplne najhoršie. Je, je pravda... Mohlo by to byť akože horšie. Je pravda, že keď si predstavíš všetky veľmi zlé ľudské vlastnosti, že kompletne že negatívne, a, a, a ke len vieš pozbierať, tak e, Balciar bol všetko z toho len je hlúpak. E, čiže Napríklad. áno. E, aj, ale aj tak je to príjemná predstava, že treba tí ľudia, ktorí idú do, do tej republiky, že by mohli byť levelmi kulec a že by to mohlo byť neškodné. Alebo škodlivé to začne byť, až keď takíto ľudia majú riadiť štátnu správu. Potom je to veľký problém. A teda bolo by milé, keby... Je to hrozné, ale naozaj by bolo milé, keby sa opozícia dokázala dokopať k tomu, že aspoň tohto človeka odvolá, Lebo zase Igor Matovič preňho ho nevylezie na barikády a nevyhodí do vzduchu svoj vlastný dom. Ja to neviem, asi nevyhodí svoj vlastný dom, ale keď ty si tak zauvažoval, že pre koho môže byť Roman Mikulec výhodný a angažuje sa v tom, aby bol stále ministrom, tak podľa mňa bez podpory Igora Matoviča by to nebolo celkom možné, pretože proti Mikulcovi sa celkom otvorene búri aj najoblúbenejšia osoba Igora Matoviča, a to je Boris Kolár, a keby to bolo trochu možné, tak on by mu vyhovel a vymenil by toho ministra vnútra. Čiže to, že tam Mikulec stále sedí, podľa mňa je do veľkej a povedal by som určujúcej miery zásluha Igora Matoviča. Čiže. E, otázka, asi by nevyhodil barák, ale niečo by spravil. Otázka je, že kto má takú veľkú váhu samotného Igora Matoviča, že toho Mikulca takto zubami, nechtami drží. Respektíve potom sa dostávame na veľmi vrátku pôdu e, tvrdenia, že e, sú úplne neschopní a na hranici nejakej že politickej retardácie, ako tá súčasná garnitúra, že aspoň nekradnú. E, keď, keď takto krčovito e, trvám na absolútnej neschopnosti ministra vnútra, že tam musí byť človek, ktorý naozaj že netrafi do dverí, tak potom mne naozaj v súvislosti s týmto napadá, že ako my vieme, že tí to nekradnú, lebo veď podstatou krádeže je to, že sa deje skryte. Dozvieš sa o tom, že si bol okradnutý už až keď je neskoro, až keď je zlodej s lúpom niekde, teda s koristou niekde v bezpečí. Keď sa to deje otvorene, je to lúpež že nekrádež. Takže môžeme povedať, že nelúpia Uh, ale to som len tak my sami, sami, zatúlali myšlienky tým smerom, vieš, že vnútro, policia, držíme tam úplne neschopného človeka s úbami nechtami, aký to môže mať dôvod, prečo by to mohlo niekomu vyhovovať, uh, nič netvrdím, už len správnych dôvodov nič netvrdím, lebo rešpektujem prezumpciu neviny. Pozri, ja ťa vyslobodím, pretože nemáme dnes úplne veľa času z viacerých dôvodov, takže to, to preklopím na ďalšiu tému a to bude náš oblúbený predseda vlády. Nie, že začneš eržať. Respektíve, ak nie predseda vlády, tak Eduard Heger, ten totiž dal rozhovor pre britské Financial Times, kde povedal dve zaujímavé veci. Tá prvá sa ocitla v titulkoch a tá znela, že Slovensku hrozí ekonomický, respektíve hospodársky kolaps celej slovenskej ekonomike. A potom to B čo bolo to dôležité. Preto potrebujeme, aby sa tá európska daň z tých nadmerných jednorazových získov energetických firiem, aby sa urobila na celoeurópskej úrovni a rozdielovala celoeurópsky, lebo ono je to spravené tak, že jednotlivé štáty si majú zdaňovať tie svoje firmy na svojom území a potom si s tými peniazmi robiť, čo sa im zapáči. Európska únia, respektíve komisia, prijala také opatrenia, aby to bolo možné. No a Eduard Heger povedal, že ale my z toho budeme mať málo peňazí, keď to spravíme na Slovensku, preto potrebujeme, aby to bolo celoeurópske, rozdeľujú sa tie peniaze, lebo inak nebudeme môcť zafinancovať tie drahé energie, refinancovať náklady firmám a keď to nebudeme môcť urobiť, tak v tom prípade znárodníme elektrínu a to bolo podľa mňa to kľúčové, čo chcel povedať, tá hrozba znárodnenia elektriny, ktorú ale už slovenské elektrárne, respektíve slovenskí producenti predali niekam do zahraničia, predpokladáme, že najčastejšie niekam do západnej Európy. Uh, tu je niečo, na čom sa my dvaja určite úplne 100% nezhodneme na hodnotení tejto udalosti. Podľa mňa by sice nemal premiér úplne strašiť, že hospodárským kolapsom, práve nie v krízovej situácii, on by mal byť ten hlas, ktorý povie, že bude to ťažké, ale zvládneme to, pretože nie sme úplni truľovia a my našich ľudí dokážeme ochrániť, ale potrebujeme k tomu niečo konkrétne. Už ten zľahka vydieračský tón, že keď nám nevidíte v ústrety, my začneme ako kresťanská konzervatívna zložka tejto moci znárodňovať, že normálne chápe, že ideš, že z Talibanu do bolševizmu v podstate úplne, že bez nejakého prechodu. To, tomu by som dokázal porozumieť ako takému nástroju, že politického nátlaku, kde ani on to asi nemyslí, že úplne 100% smrteľne vážne, lebo nakoniec mu niekto príde veľmi rýchle vysvetliť, že dopady by boli tragické pre Slovensko, keby to reálne urobil tou formou, akú tam spomenul. Ale zároveň rozumiem tomu, že naozaj väčšina získov energetických firm sa vyváža niekam do zahraničia a to nie je len špecifický slovenský problém. Vo všeobecnosti my vieme, že vyvážanie získu do krajín, kde sa dá ľahšie optimalizovať platenie daní a, a rôzne iné dôvody, že, že to robí šarapatu v mnohých krajinách, v mnohých oblastiach, v mnohých segmentoch. Je to napríklad aj naša obľúbená sociálna sieť, že ona aj u nás niečo zarába, ale veľmi nezdaňuje, pokiaľ viem. Čiže táto požiadavka je príčetná a tie, tie krajiny, ktoré na tom budú profitovať, sa jej samozrejme budú brániť. Ja tej, námie, teda tej požiadavke vôbec nič nevyčítam. Úplne tomu rozumiem, prečo to povedal. Aj som sa rozprával s viacerými ľuďmi, ktorí mi to vysvetľovali, že prečo je to špecificky pre Slovensko veľmi nevýhodné, pretože u nás, na rozdiel vraj od mnohých iných krajín, tí výrobcovia elektriny, veď v našom prípade predovšetkým slovenské elektrárne, oni nemali zďaleka také veľké zisky z predaja tej energie. Hej, že keď ja nie som energetik, alebo som teda odborník na toto, ale zhruba tie čísla boli také, že povedzme, že sa vyrábala a predávala elektrina za ja mám, 40 alebo 60 MW hodinu. A, a teraz v tých najväčších fázach sa to predávalo za 600 až 1000, povedzme. Hej. Ale slovenské elektrárne to nepredávali ani za 600, ani za 1000, dokonca vraj ani za 300, ale zhruba že za 100 eur. To znamená, že oni nejaký zisk mali vyšší ako tradične, samozrejme, ale zďaleka to nedosahuje tie úrovne, respektíve ten rozsah ziskov. To si vraj odniesli tí obchodníci, ktorí to kúpili od tých elektrární za 100 a potom predali za 500, hej, alebo aj teraz to chcú elektrárňam predať za 500. No a my máme naozaj vážny problém. Ale tento slovník predsedu vlády, ja som si nie istý, že či by to mal voliť, Teraz sme mali asi dosť šťastie, že Slovenská republika už napríklad nemá vlastnú menu, lebo v okamihu, kedy by predseda vlády úplne vážne do Financial Times, hej, toto to nie sú nejaké študentské noviny, povie, že slovenskej ekonomike veľmi realisticky hrozí kolaps, keď si nedohodne nejaké mimoriadne podmienky na európskej úrovni a že aby ten kolaps odvrátila, tak prístupí naozaj vlastne, že k bolšovickému typu znárodňovania. Možno, že pochopiteľného, ale stále znárodňovania. Tak to by prešla... My už by sme tú menu mali vo voľnom páde dávno a rejtingové agentúry by sa chystali teda prepisovať tie číselka a písmenka v hodnotení nášho rejtingu, čo sa mimochodom ešte stále môže stať. Uh, ne, takto. Veš, že to uh, je... Otázka je, či lebo my, my sme obaja pracovali v ekonomickom denníku svojho času. A otázka je, že či napríklad Eduard Heger vôbec rozumie, akú váhu má Financial Times. Že to, to, čo, to, čo, to, čo, napíše, to čo napíše radový komentátor Financial Times má mnohonásobne väčšiu váhu ako, ako celé životné dielo Eduarda Hegera od jeho narodenia až po súčasnosť a vzdialenú budúcnosť. A on tomu podľa mňa vôbec nerozumie, on si myslí, že to je také, ako keď sa ho prídu opýtať tuto z nejakého slovenského bulváru na niečo a on tak výplesne čomu poradil jeho vysokokvalitný nejaký komunikačný poradca, ktorý tiež nevie, čo je Financial Times. Podľa mňa im a to, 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 sám sa zdráham veriť tomu, že ja to hovorím, lebo asi nie je tajomstvo, že napríklad z občana Hegera si rád úťahujem, ale myslím si, že váhu Financial Times si naozaj uvedomuje. Ineč bolo trochu zábavné, keď si povedal, že radový komentátor Financial Times, ja neviem, či vlastne také niečo existuje, lebo to nie, sú nie, neexistuje, keď keď si komentátor Financial Times, tak si absolútna planetárna špička. Bodka, hej. Ako, nie, nie, nikto vôbec nevie. tak tebu nie. lebo si, Ja neviem, že... Gideon Rachman alebo Martin Wolf alebo tu Minchau a podobne. Vieš. To sú svetové legendy, áno, nášho povolania. No, čiže podľa mňa on veľmi dobre vedel, čo robí a práve preto to povedal takto a práve preto to povedal pre FT, lebo chcel vyvinúť čo najväčší tlak na... na svojich európskych partnerov a zrejme aj komisiu. Ale inak tu sa mi zdalo zábavné, lebo že niekoľko dní predtým, dokonca možno len jeden deň predtým, ako vyšiel ten rozhovor, čiže možno priamo v ten deň, keď ho Eduard Heger dával, tak istý Dierdi Dimeši, dávno sme ho tu nespomenuli, v parlamente pomerne energicky rozprával Karolovi Hirmanovi, ktorý predkladal do parlamentu novelu zákona, aby bolo možné vyvlastňovať tú elektrínu že máme sa vykašľať na akékoľvek európske riešenia, že to je celé nezmysel a máme robiť svoje vlastné, domáce, svojstojné, národné. Pripomeňme ešte aj napríklad Borisa Kolára, ako rozpráva o Európskej únii a európskych pravidlách, že tom radšej všetko zbúrajme a, a robme si to po svojom, tak je potom trochu pre nás, čo poznáme trochu kontext, je trochu smiešné, keď potom Eduard Heger začne predkladať tieto celoeurópske riešenia a ja byť, čo ja viem, člen komisie alebo člen nemeckej vlády alebo francúzskej, ktorý sa máme zasadiť za to, aby sme splnili toto želanie predsedu vlády Slovenskej republiky, kde sa z nás jednostne vysmievajú, kde nám hovoria, že sme neschopní, eurohujeri, eurosoci, slniečkári, zastancovia LGBTI zv zvrátenosti, že vlastne my sme všetci padnutí na hlavu, akože v tej západnej Európe, ale svojstojní Slováci nám to jednostne budú vysvetľovať, ako sa to má robiť tak by som sa teda že aj zdráhal im ísť pomáhať a odvracať ich tzv. kolaps. prepač, ešte poviem jednu poznámku, že Edward Heger povedal, že my chceme z toho dostať, z tej celoeurópskej dane, 1,5 miliardy eur. Čo nie je úplne málo peňazí, súhlasím, ale vy to predsa nemôžu byť peniaze, ktoré či už spôsobia alebo odvrátia hospodársky kolaps Slovenska. Však to sú peniaze, ktoré Igor Matovič na počkanie vyťahol z nosa s tým, že ich bude vyťahovať každý rok tak na čo my tu teraz potrebujeme akože nejaké kategorické vydieračské vyhlásenia, keď ide o 1,5 miliardy. Veď to, to, zase nepôsobí trochu celkom dôveryhodne. Bagateľ, inak som rád, že si použil nos a nie nejaký iný telesný otvor, lebo človek nevie, odkiaľ on ťaha tie miliardy, keď ich rozhadzuje. A potom... no, nos no je ešte fajn. Uh... Je to vlastne je to pár šúšňov 1,5 miliardy, čiže áno, keby povedal, že potrebujeme 150 miliard a inak kolapsneme, tak by som tomu rozumel, že, že je taký tvrdý. Aj tých 15 by som pochopil, vieš, ale 1,5? Ale e, mne sa páči áno ten moment presne, že Juraj Đörď Dimeši, že tu trval na e, nejakom svojstojnom slovenskom postoji a riešení, lebo existuje svojstojné maďarské riešenie, ktoré sa nechce úplne že brátať s hnusnou gejropou a západom a, a, a tými ľuďmi, od ktorých vlastne chcú len, len, dve veci, aby im dali peniaze a pokoj. Lebo a navyše Viktor Orbán má tú veľmi pragmatickú politiku, že on jemu sa obetovať sa a vliesť Vladimirovi Putinovi do plynovej rúry aby mali Maďari, že vlácne energie. A ľaľaho papľuha, tam už je veru oveľa väčší problém ako u nás, že už tam zima v školách a neviem, fakt, že sú na tom vlastne oveľa horšie ako my, čo sme tomu Putinovi do plynovej rúry nevliezli skoro to vyzerá tak, ako keby ďaďa Vova v tomto okamihu nemal kapacitu pomáhať svojim kamarátom, že má nejaké dôležitejšie starosti, napríklad musí teraz rýchlo pripojiť nejaké nové územia k Rúskej federácii a nejak to tam zmanažovať, aby to fungovalo a aby sa mu to tam úplne nerozpadlo pod tou časťou tela, na ktorej sa dáva. No to si veľmi u mňa premostil, musím oceniť. Áno, Vladimír Putin myslím, že už podpísal tie dekréty, ktorými dnes po obede sa vlastne by to mal ohlásiť, myslím. A ak sa nemili dnes o 15. by mal byť ten akt, že to teda oznámi verejne. Hej, ale zdá sa mi, že na nejakých rúských vládnych portáloch už sú vlastne tie dokumenty zverejnené, čím sa otvára cesta, aby ono to zrejme treba ešte nejak asi aj v rúskom parlamente schváliť a tak. No, aj tak je to celé samozrejme haraburda, akože ako na základe čoho budeš nejakú chersonskú a záporožskú oblasť pričlenovať, ale veď chápem, že o to tu vôbec nejde. Nie, moja moja otázka to, aj... je na teba, lebo ty predsa tým, tým, že aj dokážeš čítať v ruštine a, a rozumieš plynulejšie týmto veciam, ako ja som naozaj odkázaný na nejaké tie že zvodky a preklady, uh, Existuje niečo, čo by Vladimirovi, Vladimirovičovi bránilo napríklad, že vyhlásiť referendum, že v Bratislave, ktoré sa urobi online a keď bude výsledok taký, ako bol povedzme v chersonskej oblasti, tak oznámiť, že Slovensko je súčasťou Ruskej federácie? Je v tom nejaký že principiálny Ešte... rozdiel? Principiálny asi len ten, že teda nie je celkom známe, že by tu jestvovala etnická ruská menšina, ale bez pochyby tu existuje široké slovanské obyvateľstvo. Pre, Prepač, hneď, ktoré... hneď ťa seknem v úvode, že... lebo ak Ukrajinci neexistujú a sú to všetko Rusi, tak v tomto okamihu je na Slovensku pomerne veľká ruská populácia ktorá ušla pred možnosťou stať sa rúsmi, Ale ju to Rusko dobehlo. Dá sa povedať, že ona utiekla pred kievskou chuntou fašistickou a treba ju ochrániť aj na územiach vlastne tiež nebezpečných, lebo je to proste gejróbska pôda. No jednoducho, keby o to išlo a viem, kam mieríš, oni by si bez pochyby niečo vymysleli. Možno, že by to nebolo v tejto podobe, ale ten dôvod, prečo na nás musia namieriť jadrové bomby a dávať si úplne akékoľvek absurdné požiadavky, oni si nájdu úplne bez problémov v tom okamihu, keď cukneme vo veci tých nielen týchto štyroch oblastí, ale vlastne teraz už v zásade aj Krymu ktoré on jednostranne vyhlásil za svoje územie a tvári sa, že a teraz ja si tam môžem robiť, čo chcem. Proste tu prekročil Rubikon a na toto sa pristúpiť už nedá, lebo potom si môže s tým, že bude opretý o jadrové zbranie, vypýtať úplne hocičo a my vlastne mu budeme musieť ustúpiť, lebo veď čo chceme sa nechať zbombardovať, tak mu vlastne všetko odovzdáme. No v tejto chvíli už treba povedať, že nie, bodka. No, áno, áno. Um... On si musí byť tiež vedomý toho, že síce môže napáchať, že oblúdne škody, ako to je naozaj škody v planetárnom rozmere, ale e, pokus o vyvolanie jadrového konfliktu by znamenal, že Rusko jednoducho zmizne z geopolitickej mapy sveta, pretože tá matematika nepustí, sa z neho automaticky pustia všetci komplet. Aj takí, ktorí sa teraz dívajú z ďaleka, aj takí, ktorí e, by nešli do otvoreného vojnového konfliktu s Ruskom. A Rusko by e, svetovú vojnu proti všetkým neustalo ani v konvenčnej vojne. Čiže... To, to, toto by bola samovražda. Ale veď uvidíme, ako sa to vyvinie. My dnes musíme byť trochu kratší, lebo tým, že sa tento podcast nahráva vo veľmi netypickom čase, v podstate pre mňa ešte uprostred noci sme začínali ráno o 8.30, pre ostatných je to už ráno. Peter musí pokračovať v ceste a po nás tu už sa tlačia kolegovia na úplne iný podcast, ktorý boli dlhodobo naplánovaný. Tak dnes budeme mudrovať trochu kratšie, ale pokiaľ... Uh zostalo niekomu v Kremli, že 5 deka mozgu v hlave, kto je zapojený v tej reťazi jadrových rozhodnutí, lebo to naozaj nie je tak, že ďaďa Vova má červené tlačidlo a keď ho stlačí, tak odletia rakety. Čiže ak tam zostal niekto, že trochu príčetný, tak sa tu vidíme opäť aj budúci piatoček, opäť v tejto skvelej zostave, že ani pobiť sa nemôžeme. To je hrozná frustrácia. My sa tu niekedy potom, že si dáme pesťov, keď to skončí, že prestaneme sa usmievať a staneme sa sami sebou. O toto sme ochudobnení a teda dobrá správa nakoniec, by na to sme zabudli úplne tentokrát, Sme ani neuvažovali, ja, že, čo vieš, by sme čo, ja vám... pozitívne. Ja mám dobrú správu len za seba, v Taliansku je strašne pekne. Je tu 22 stupňov, gastronómia je vyspelá neviem, či to je úplne dobrá správa pre všetkých, alebo iba také chvastanie sa, ale viete, mne stačí aj toto. Teraz si nám všetkým ohromne pomohol, tu prší, je hnusne, je odporne, dostať sa na kolibu bola nočná mora, pretože my tu v Bratislave nosíme na miesto dážnikov auta. E, takže ďakujem ti za túto informáciu, že tebe je dobre. Môže si byť istý, že málo kto z nás ti to Praje úprimne, ale, ale sme radi, že si našiel aj v Taliansku dokonca použiteľný internet. Ja som bol skeptický. Dúfam, že Uvidí, ho nájdem aj Uvidíme, či sa ti to podarí aj v Neapole. Tam je ten technický štandard podľa všetkého očosi Tentokrát to bolo dobré a budem sa na teba tešiť aj o týždeň. A samozrejme aj našich ja divákov na a poslucháčov a diváčky a poslucháčky.